Nemali ste mu hovoriť, že som taký majster? Čo ak sa nám to nepodarí? Čo ak jej nepomôžeme? Toto teda nemusíme jej pomôcť. Vy sa na nich pozrite. A taká láska sa vám tak nevidí. Boli by dokonalí rodičia. Tak čo navrhujete? Myslíme. Tak toxikológia. Čisto. RTG hrubníček, USG brucha. Čisté. Zaté hlavy. To čisté tiež. Ona je vlastne bez zjavných problémov. Jediný malý problém je, že cítila mierny stres, keď dostala menštruáciu. Ale to je... Pán Malík, čo používa vaša žena počas menštruácie? Tampony? Vložky, kališok. Tampony, prečo? Ja! Prepačte. Na ginekológiu. Bleskem, ginekológia. Ginekológia. Vieme, asi vieme. Takže ste na to prišli. Áno, nakoniec to nie je nič, s čím sme si neporadili. Na ginekológii vašu manželku vyšetrili a už je podaná liečba. Čo sa jej vlastne stalo? Poviem. Potvrdil sa predpoklad, že vaša manželka mala syndrom toxického šoku z tampóna. Pre Boha. To je niečo takéto existuje. No vidíte, človek to nakoniec tým babám aj verí, že to nemajú v živote ľahké. No dôležité je, že už je ošetrená a bude v poriadku. Áno. Rádko. Darinka. Lež, utichu. Ahoj moja. Niečo sa deje, doktor Mišiek? No, ne, mamička. Lea, máte chvíľu čas. Budem potrebovať vašu pomoc. Necháme vás.